Takže existuje viac typov vreciek. Dnes si ukážeme ten najjednoduchší, čo vlastne znamená, že je to vrecko, ktoré ste sa rozhodli uštrikovať, až keď ste vlastne dokončili sveter. Dovtedy ste ho neplánovali, ale ste si povedali, a s vreckom by to vyzeralo lepšie, takže vlastne stále ho môžete urobiť napriek tomu, že ste už uštrikovali celý sveter. Takže postup je nasledovný. Najprv si s nitkou a ihlou obšijete tvar, ktorý chcete, vlastne štvorcový, teda veľkosť, podľa ktorého sa budete vlastne držať, keď začnete to vrecko štrikovať. Takže začína sa v pravom dolnom rohu a to takým spôsobom, že budeme potrebovať háčik a ihlicu. Ihlica záleží veľkosť na vás podľa toho, ako vlnou štrikujete. Takže vlastne ja som si vybrala tieto krátke ihlice, aby sa mi to zmestilo na kameru znovu, ale nič vám nebraní použiť normálne dlhé ihlice. Takže ja som si tu už prevliekla nitku cez hladké očko s háčikom a teraz vlastne si urobím úzlík, aby sa nám nevybliekla. Čiže vlastne si ho tu zaviažem a ideme teraz naberať vlastne očka na ihlicu s tým háčikom. Háčik sa vkladá vlastne do stredu očka, ako vidíme hladko. Tu máme Včko, ako si môžete všimnúť, Včko. A do stredu toho Včka vlastne z pravej strany vložím háčik. Nitku musím ešte otočiť z vrchu. A vlastne obtočím okolo háčika nitku a vytiahnem. A teraz si to očko prehodím na ihlicu a potiahnem. A takto vlastne postupujem sprava doľava až na koniec vlastne toho vrecka. Čiže znovu nasledujúce hladko vedľa neho do stredu vopchám háčik. Znovu som tú nitku dala zo spodu. Obtočím okolo háčika, potiahnem, zavesím na ihlicu a tu na tiež potiahnem. Čiže vlastne takto môžete postupovať až do konca riadku a ukážeme si potom ďalej, čo robíme v nasledujúcom kroku. Takže teraz, keď už máme nahodené potrebné očka od začiatku na koniec vrecka, začíname štrikovať, zoberieme si druhú ihlicu a začneme štrikovať normálnym spôsobom, čiže vlastne prvá strana bude vnútorná strana vrecka, keďže nitka nám končí tu. A uštrikujeme, ja neviem, idem všetko štrikovať hladko, lebo je to jednoduchšie, ale vy si štrikujte podľa akého vzoru potrebujete. Čiže takto vlastne začnete štrikovať vrecko a postupujete. Nenaberáte nič zo strán, len postupujete a uštrikujete si vrecko, až pokiaľ ho potrebujete potrebnú dĺžku, čiže naspäť sa ku vám vrátim, a keď to už budeme mať uštrikované a ukážeme si, ako zošiť bočné strany. Takže sme si uštrikovali potrebnú dĺžku vrecka, ktoré teraz potrebujeme zošiť z oboch strán ku svetru. Ja som tu si už začala na pravej strane. Tento spôsob sa v angličtine volá, zošívanie sa v angličtine volá mattress stitch, ktorý vlastne je neviditeľný, ako keby ak by ste zošívali dve časti svetra, tak vlastne by vôbec nebolo vidieť tú zošitú časť, by to bolo hladko, vedľa hladka a tak ďalej. Tu je to trošku iné, pretože vlastne štrikujeme
horizontálne, alebo 90 stupňov, teda vlastne jedno ku druhému. Čiže postup je skoro ten istý, ale nie celkom. Ako vidíme, ak ste nezabudli, tak treba štrikovať, vypnem svetlo tu aby to bolo lepšie vidieť, stále tak, že vlastne prvé očko len prehodíme z ľavej ihlice na pravú, aby sa nám tu vytvorila takáto reťazka vlastne na konci. Je to dosť ťažko vidieť, ale priložím aj video v angličtine, aby ste si to vedeli predstaviť. A teraz na tom vrecku musíme nájsť medzi tými dvoma očkami na reťazke je takáto jedna časť, pod ktorú vlastne musíte s ihlou vojsť medzi dvoma očkami a potiahnuť. A teraz na svetrovej časti musíte vojsť do stredu hladka jedného, ale vyjdete stredom očka, ktoré je nad ním, čiže ukážem si to na tejto, čiže na tomto očku. Neviem, čo je to svetlo také blbé. Na tomto očku vidíte, by som vošla do stredu jedného, ale vyjdem v strede očka nad ním. Čiže takisto to urobím tu je to ťažšie vidieť, lebo je to vlastne pod vreckom a tam, kde mám tú nitku, kvôli tomu som vám to ukázala vlastne vedľa. A tiež používam inú farbu nite, len kvôli tomu, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Takže vy použijete oranžovú alebo hnedu, alebo vlastne farbu, ktorou štrikujete. Čiže vojdem teraz do stredu jedného očka a vyjdem stredom očka nad ním. A potiahnem. A znovu na tom vrecku medzi dve očka reťazky potiahnem. A takto sa vlastne dostanete až na vrch toho vrecka. Tamto potom nitku potiahnete vlastne dovnútra svetra a zauzlite a potom automaticky môžete túto nitku, ktorú ste tam mali len ako obrys, aby ste vedeli, kde presne máte, tak tu vlastne vyťahnete celú zo štrikovania a takto vrecko je hotové.